Dlhoročná naša téma, dá sa to už doslova rátať na roky, je budovanie teda najprv v Žarnovickej hute bytovky. A teraz samozrejme pribudla k tomu ďalšia bytovka na sídlisku, tak už niekoľko mesiacov, možno pol roka je to už tam, myslím, vysporiadané po všetkých stránkach v Žarnovickej hute. Tak prečo sa to ešte stále neodovzdalo? Teda prečo tam ľudia ešte nebývajú? No, neviem, skôr toto, alebo takáto otázka by bola na mieste možno položiť, ministrovi? Asi možno ministrovi. Prečo im to tak dlho trvá? Pretože len tento týždeň sme podpisovali, minulý týždeň som podpisoval posledné dotácie z ministerstva dopravy, pretože vlastne kúpna cena sa skladá z dotácie, 40% a 60% si berieme z ceny bytového domu, tak? A 60% mesto si berie úver zo štátneho fondu rozvoja bývania, to znamená, že to sú tie výhodné úverové podmienky, ktoré sa splácajú tam 30 rokov a teda. Takže až teraz sa podpisovali dotácie, lebo bez tých dotácií by sme to neboli schopní kúpiť, keď 40% kúpnej ceny tvorí dotácie, takže doteraz sme čakali na dotácie, čož teda ďakujem pekne, lebo celkovo to na jeden bytový a na druhý bytový dom je niekde okolo 550 000, takže 500 000 ako mesto nenájde len tak, hoci kde na ceste, ale teraz sa to podpisovalo, to znamená, že až teraz následne tieto zmluvy o poskytnutí dotácie prechádzajú na štátny fond, štátny fond zase nám podpíše zbytok úveru, to znamená, že teraz tie domy, ktoré sú k dispozícii, sa zase musia na katastri musia byť zapísané a musia byť vložené ako záložné právo pre štátny fond rozvoja bývania a pre ministerstvo výstavby až po splatenie kúpnej ceny má právo na ne teda jednoducho štátny fond rozvoja bývania a vecné bremeno, že v prípade, že mesto by teda neplatilo úver alebo niečo podobné, tak jednoducho by to prepadlo v prospech nich. Takže celý tento administratívny cirkus dúfam, že už budeme mať za sebou. A ja predpokladám, že by sme... Tak radšej už nebudem hovoriť nič, lebo ja som myslel, že v máji, že v júni, že v júli. Ja si myslím, že už ten september už by mal byť taký pomerne... Tento rok istý, okay. že my už jednoducho tú transakciu prevedieme a budeme môcť už konkrétne s tými ľuďmi komunikovať, komu aký byt mohol byť pridelený cez, lebo je zase na to komisia, ktorá vyhodnocuje všetky tie žiadosti, či sú ešte aktuálne, či nie sú aktuálne, čo máme ten poradovník, takže komisia sa už zabáva s tým, no tak zabáva aj v úvodzovkách, že jednoducho znovu oslovuje tých ľudí, či teda tá žiadosť je aktuálna, či doložili nejaké tie všetky administratívne veci, priemerný zárobok za minulý rok, ja neviem čo, všetko tam treba. Koľko ich je tých žiadostí, možno na obidva? To neviem, pretože celkovo sme tam mali v evidencii okolo 150 žiadostí, ale medzi tým tí ľudia, keď si dali žiadosť a treba zobral si hypotekárny úver a vyriešil si svoju situáciu bytovú, tak jednoducho nám to už nedávajú tí ľudia vedieť. To sa dozvieme len vtedy, keď ich oslovíme, že teda už je to aktuálne. Sú, áno, mohli by ste byť medzi tými, tak ako doložte si, pokiaľ na tom trváte, no oni sem tam nám ako odpíšu, že už si teda zabezpečili, alebo nám dodajú tie rôzne potvrdenia, ktoré... Skratka, ale zhruba okolo 150 bolo žiadosti. Bolo okolo 150 žiadosti. A koľko je tam všade bytov? Teda všade, no myslím, aj tam... 27 aj... a 10, to znamená, že 37 bytov bude k dispozícii, no, priebehu septembra. Takže... To je dosť málo na toľko žiadosti. A nemyslím si, pretože, viete, tie žiadosti si dáva kdekto a napríklad sú ľudia, ktorí si dajú bez problémov žiadosť na byt, pritom nesplňa žiadne podmienky, nemá pravidelný príjem, voči mestu nemá vysporiadané pohľadávky. A to sa zistí len vtedy, keď jednoducho ich oslovíme, že k tomuto termínu, keď nám to nedoložíte, tak s vami nebudeme počítať pri zvažovaní pridelenia bytu. No až vtedy sa to zistí, že má nezaplatené, ja neviem koľko rokov za smeti. A väčšinou to sú takí ľudia, ktorí si myslia, že však sú to sociálne byty a ja som sociálny prípad. No, tak
to nie sú sociálne byty, lebo za tie byty treba platiť, to sú štandardné byty a treba dodržať nejaké podmienky. To znamená, že musí mať nejaký príjem ten uchádzač a toto všetko musí doložiť. To znamená, že z tých 150, keď poviem, že kľudne môže byť jedna tretina takých, ktorí fakt si myslia, že to niekto im je povinný dať a je povinný sa niekto o nich starať a oni nemusia pomaly nič. Nie je to pravda. Ako každý musí splniť nejaké podmienky, ktoré sú presne stanovené výnosom ministerstva pre poskytovanie takýchto bytov ako nájomných bytov. To znamená, že tie byty sú verejným majetkom, to nevlastní nikto, že môže sa on tak svojvoľne rozhodnúť, že komu to dá a napríklad aj takému, ktorý nič nesplňa. Takže mnohí sú z nich takí. Poznám to. Včera som mal zrovna jednu takú uchádzačku, ktorá sa prišla pýtať, že čo teda tu robíme, že ona už mesiac má žiadosť. A to, že už má 3 dospelé deti, ktoré ja neviem, či vôbec, teda deti, ktoré chodia do základnej školy, nedospelé, pardon, a že nejaký otec by sa mal o ne starať a pomaly ani neviete, kto je otec, ale ako človek, ktorý absolútne neriešil teraz svoju situáciu a naraz zistil, že si postavili nejaké byty a ako to, že on ešte si nedostal, alebo teda ona ešte nedostala, lebo mesiac už má žiadosť a dokedy ona tu má čakať a keď sa jej opýtate, že či niekto iný má prevziať zodpovednosť za to, že ona dneska je bez bývania a kde doteraz bývala, kde má rodinu, kde má otca, tak ako tak načo, však ako vedieť tu mesto, tak ako nech, ako však mi dajte to. Postará, hej, mesto. Nech sa postará. Takže ja si myslím, že pokiaľ vybere tá komisia, tak vybere s ohľadom na to, že kto skutočne spĺňa tie podmienky, takže jej zoznáme veľa, tých 150, ale ja si myslím, že tam bude takých, ktorí skutočne spĺňajú tie podmienky a ktorí by sa mohli dostať k tomu bývaniu. Nemyslím si, že veľa neostane, že veľa ostane neuspokojených. Tak. Tí, ktorí. No, keďže ste mali takúto tortúru so Žarnovickou Hutou, teda toľko mesačnú až ročnú, očakávate to isté aj pri bytoch? Oni idú súbežne. Oni sa súbežne schvaľujú. Takže ja keď som podpisoval aj na Žarnovickú Hutu dotácie, tak akurát rozdiel bol asi 2 týždňa. A teraz som podpisoval, bol som na ministerstve podpisovať už aj na tie byty pod Kalvíjou. Takže oni vlastne tam môže byť rozdiel medzi nimi možno týždeň, možno 14 dní, kedy by sa mohli administratívne tieto problémy vyriešiť. A odovzdať to tým pádom.